Prajeme vám dobré ránko. Máme tu ďalší deň. Marek ten nám už tu pýta hore rezať ešte nejaké stromy tuto odpredu, čo budú pri linke. Ja pôjdem hneď tiež za Marekom, keďže nám chýba ešte postaviť tú prechodku zo včera. Tak ale v polke linky. Takže zoberiem si veci a idem na to. Nech Joži môže zbehnúť dole s lankom, povoliť nosné, a aby sme mohli montovať. Tak poďme sa na to pozrieť, jak nám to pôjde.
Jožko, ja si myslím, že môže byť, môžeme ísť robiť. Volačo. A máme to! A v týchto dvoch dieloch ste mohli vidieť... Jožko, dám sa pekne vyprávať. V týchto dvoch dieloch ste mohli vidieť, jak sa stáva linka a ešte v tomto môžete dopozerať, jak sa aj ťaží. Tak za tedy ahojte. No, ešte vlastne jedna vec nám chýba. Vozík na lane. Takže Joži ešte rozhodí nosné lano a zavesíme vozík. A až potom môžeme začať robiť. A máme to. Tretia linka v poradí. Pravdepodobne pôjde ešte jedna. Môžeme ísť skúšať voláčo robiť. Máš! Prvý strom, čo ideme skúšať. Je aj celkom dlhý, tak uvidíme, jak to tu bude dole padať. Spravili sme si tu ešte takú menšiu rampu opäť. Uvidíme aj tá, či nebude musieť byť hrubšia.
Ja by som to skôr, vieš, ako videl Joži? Ťahať to asi hore. Alebo tam dať ešte jeden, no. Tak možno. Hej, kúne, tento môžeme nehať. A dať ešte jeden, lebo keď budú takéto dlhé, oni pekne tam dozadu by poprepadali. No. Dobre, dáme ešte veľkú jednu rampu, idem pohľadať. No. Daj do voza. Dole máš? To bude rampa. Pri rampe zastavíš, položíme na rampu, prepnem ho za hruby a skúsime ho, aby sa po rampe šmykol hintam a... Pekne dlhý je, pekne. Dobre? Aby som ho zadopal. Pribrzdi. Čo? Dobre? Však ja viem, že... Toho som sa bal. Ešte má čas sa klúzať. Na Joži. A teraz ja. Stál to. Pičný chlop. No, hore vozom potom. Dobre. Daj lano. Dobre. Až by nešiel, ja ho potom poďme skúsiť podhodiť ten čenky. Koniec. Mohol by. Daj do voza. Máš. Dobre? Drž, radšej. Drž, drž. Hej. Jaj. Áno. Kde kopnú, ako? Ja hin tú stranu myslíš. Tak tento by sa dal ale až hin tam. Skús dať do voza. Nie, nie, len do voza. Ešte mu chýba meter. Dobre. A počkaj, drž ho. Nič. Len drž. Povol. Počkaj, dobre, necháme ho takto. Keď hneď tú stranu vyhodíme vyššie, tak keď tak ho ešte popravíme.
Môžem skúsiť povoliť. Dobre. Koľko to sa nedajú stačiť na tých kameňoch? Dobre. Mám tu zabradlie. Pravda. Za celý deň. No však tak, ako. Dobre? Či? Dobre, a ešte ten poješ dole vozom, aby sme natlačili k tomu stromu a ho uviažem vyššie. Keď tak hovorím, pri najhoršom, môžeš. Pri najhoršom dáme preč tento hrab. Až by bolo na krátky kus, vieš, po nich sa šmykať po nich. Hej! Dole. Dobre. Ináč, počkaj. Ja by som ho ani nedával, lebo však tu v pohode a ja ho vyviažem na toľko. Vieš, neporadí to ten meter, ani tam tomu uškodí. Tak, tak. Uvidíme. No nič, už len rezať na tie štvorky, prísť to vývozkov a vyviezť to. Daj lano. Dobre. Jožko, dáš to na prvú? Do voza. Či mám zhodiť kamenu alebo nie, lebo chcem ísť až do linky. Dole. Daj do voza. Tak ešte kamenu nechám. Ide, ide. Máš. Dole vozom. Do voza máš. Je taký dlhší, tak som zvedavý. Idem pozrieť, či nahrávame. Nahrávame, mladenci? Nahrávame. Jožko, jak si povedal, volá kto by vyprával, že tu vymýšľame, nechcem čo povedať a nemusíme rozrezávať, môžeme dĺžky posílať.
Máš! Ten je veru pekný. Máš aj brzdu, spomenul si si? Ten sa nestihol ani rozbehnúť po ní. Čo je ty valibúk? Ale po valibúkovi. A začína nám pekne pršať. Máš! Ale jak pekne zametajú linku. Nejde, v pohode, vozík je ešte vo vzduchu stále. No, jak ten koniec je pod linku, ak ešte kamene sú v linke, tak to upratuje všetko. Pribrzdi. Neviem, či som dal brzdu alebo nedal. Nevieš mi povedať? Ale teraz som už dal, tak uvidíme. Povolím. Dobre. Vidím. Dole vozom. Dobre. Daj trošku do voza. Dobre. Daj vano. Dobre. Do voza.
Máš! Áno. Tak, to by bolo k dnešnému videu všetko. Takisto aj k dnešnému dňu. My balíme švestky. Ja sa ísť idem chystať. Zajtra ma môžete vidieť v Prešove. Tak. Až poprosia, tak možno aj to video im ju ukážem. Možno natočím volaču. Tak ahojte. Ďakujeme za odbery, za lajky a za komentáre. Už tu máme aj Mareka.